Vítám vás pri novom videu. V dnešnom videu vám ukážem starú opustenú banskú budovu. Môžete vidieť, že už len zvonku to vyzerá veľmi veľké. Tu je ešte posledný vozík medenej rúdy z bane. Bol v roku 1993. Takže je to dosť dlho opustené a my sa ideme pozrieť dnu. Tak, dostali sme sa do budovy. Nachádzame sa tu. Sú tu rôzne dokumenty. A ideme tu teda preskúmať. Sme zvedaví, čo tu nájdeme, kam sa dostaneme. Máme zo sebou aj kvalitnú baterku. Sú nejaké rozbité miestnosti, tam to niečo otvorené. Skládkou, čo tu kedysi bolo. To pokračuje. Sú viaceré takéto miestnosti. Sú rôzne dokumenty. Tam to bude asi pokračovať hore. Tu bola kedysi možno nejaká kotolňa. A tu sú schody. Vedú hore, tak ideme hore. Super, našli sme už aj rovno schodisko. Vyzerá to zaujímavo. Som zvedavý, či tu bude niečo aj zachovalé. Sú nejaké dvere. Ale ťažko sa otvárajú. Ťažko povedať, čo tam sa nachádza. Ale asi len nejaké ďalšie schodisko. To je strašne veľké. Pojďme sa tam pozrieť. Neviem, prečo tu bola táto tehla. Tak, dostali sme sa už aj tu. Sú nálepky, nebezpečenstvo požiaru. Vysoké napätie. Halus. Poďme hore, tu je veľké schodisko. Je to taká čudná budova, že? Môžeme tu aj niekoho stretnúť, keďže to je strašne veľké. Upozornenie. Tak vonku bol posledný vozík vypravený v roku 1993. No a to vyzerá celkom fajn. Pozrite na to. Sledujeme aj hore, čo nie sú nejaké senzory kamery. Ale tu to vyzerá celkom fajn. Pozrite na to. Haló, si kokso. Čo tie pneumatiky. Možno tu chodia aj nejakí airsoftiaci, ale asi nie. Celkom zaujímavá. Taká tu veľká hala, alebo čo to je. Pokračujeme vyššie na iné poschodia. Tu sú už otvorené. Na prvom poschodí sa nachádza referát riadenia ekonomiky, sekretariát a ďalšie veci. 1996 kalendár. Strašne veľká budova. Ani by som nepovedal, že v tomto okolí sa nachádza nejaká takáto budova. Ďalšie nejaké kancelárske záležitosti. Celkom veľké naozaj. Je to kancelárie bývalé. Tak toto celé poschodie máme prejdené. Boli tu len takéto kancelárie. A presunieme sa niekam vyššie. Musíme povedať, že táto budova je popravde strašne blízko, ale naozaj že strašné. Ty kokso, fakt obrovská bývalá banická budova.
ty vole. Takú mi robil teda. Strašne obrovský název. Túto budovu predo mnou natáčal aj Veľk Saky. Jeho kanál vám dám kľudne do popisu videa, tak si pozrite jeho videa, staďal to. On dokonca vydal až dva časti, tak uvidíme ešte ako ja. Možno to bude jedno dlhé video, možno kratšie. Možno dva časti, neviem, uvidím. Ale naozaj obrovské. Škoda, že už neúplne zachvalé. Ale čo už. Ďalšie schodisko. A vidíte, tu je takýto most. Tento most presne natáčal aj Saky. Ideme sa na ňo pozrieť aj my. A viete čo, už teda sa možno aj chodilo do bane, alebo... Neviem. Pod nami cesta. Čo to je pecka? To je strašné reka. Tu je asi povala. Ale tu sa nedá vôbec dýchať. Ty vole, pozrite na to. Bane východ. Všade tieto obrovské chodby. Schodiska. Wow. Je to tu už ako celkom zničené, ale popravde aj tak tu máte stále strašne veľa vecí. Zbierky a podobne. Kancelárske miestnosti. Nevstupuj do pracovného priestoru. Takto to dopadlo. Samé knižky. Zaujímavé veci. Bola malá zasadočka, ďalší referát bezpečnosti a hygieny práce, referát personálnej a sociálnej starostlivosti, riaditeľ závodu dokonca, vedúci technicky. Fúha, strašne veľa toho bolo. Bolo, neviem, či sme boli, ale tuším, že hej. Nejaké predlekárne asi. Stará to panka. Tak to tu ty vole dopadlo. Všetko rozbité v zlom stave. Hrôza. Je to hrôza. A tu ide opäť hore. Tak uvidíme. Tu sme tuším neboli. Boli sme v podobných priestoroch kancelárskych. Ale tak toto je niečo iné. Samé dokumenty tu nechali. Je to čudné. Tak aj to kedysi dôležité veci. A tak toto smutne dopadlo. Pozrite na to. Tu je ešte ten malinka.
Tak to je čudné, no. To možno bol ten riaditeľ závodu. Čo poviete? Drevárska výroba Smolník. Tak čo poviete? Mohla to byť miestnosť riaditeľa závodu? Také technické papiere. Zaujímavé. Hlavne strašne veľké. To asi kedy si taktiež patrilo závodu a... Jole. Strašne veľké. Tak to nakoniec bola miestnosť riaditeľa závodu. Proti bola možno nejaká sekretárka alebo niečo také. Tak môžete vidieť, ako to tu mal samé mapy na zemi. Čo to tu máme za miestnosť? Tu sme ešte neboli. Wow, nejaké skrine otvorené. Opäť dokumenty. Ideme sa práve pozrieť do podzemných priestorov tejto budovy. Tu bol kedysi hlavný vstup. Tu ešte ľadvinka. Vrátni sa. Ak sa vám video z tejto banickej budovy páčilo, tak určite video podporte lajkom, napíšte nejaký komentár. Hoďte odber na kanál, zdieľajte videjko. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.